Ahoj, ja vítam nového videa z tohto nášho akvaparku a dnes mám taký plán, dnes by som chcel už postaviť nejaký jeden poriadny fakt tobogán, nejaký obrovský proste s klikyhákami a tak, lebo trošku som to hral, trošku som to researchoval a máme tu už rôzne tobogány, vieme urobiť taký tunel, vieme ho zamotať, takže dnes by som chcel toto urobiť. Potom som tu ešte pridal zamestnankyňu, ktorá nesie boxy, čo mi dosť pomáha, lebo je to dosť... Bolo to dosť otravné, keď som to nesol ja, furt som to musel niesť. Proste ona im tu doplňa zásoby, tak. No tak my sa asi poďme vrhnúť rovno na ten tobogán. Nechcem, aby úplne išiel do tohto bazénu, lebo tento je preplnený. Urobíme to tu niekde ďalej. Tak, chcel by som urobiť nejaké schody hore. A keď si pamätáte, v prvom dieli som tu bol. A keď si dáme slidy, tak si vieme urobiť taký custom tobogán, ktorý má schody. Takže dáme si tento. Koľko už 2000, už mi povedali, dochádzajú peniaze, no nevadí. Dáme to niekde sem. Teraz tento tobogán je tu. To znamená, my musíme, aby išiel dole a doľava, tak to vidím. Takže, tak. Potrebujem teraz, aby išiel dole. Dobre, robíme to trochu inak. Tu zo začiatku už to pôjde dole. Tak, toto už robíme v tuneli. A toto už pôjde sem. Tak, tu si udru hlavu, takže toto musí ísť rovno. Nice, tuto pôjde sem. Takže, toto pôjde rovno. Dúfam, že to nebude vadiť. Tuto už pôjde dole. Tak, prúsko dole. A tu už bude bazén. A najprv to idem otestovať, lebo niekde sa môže sa stať, že budete mať malú rýchlosť a niekde sa zaseknete, takže najprv to idem otestovať. Tak, tu všetko funguje, tu ideme ďalej. Tak, ok, vidím, že to funguje, ale tu musíme dať bazén, lebo tu sa rozbije niekto. Takže, bazén, tu už by som robil hlboký bazén, akože fakt hlboký. Dáme ho tak. Nie, nedám ho taký veľký, pretože to bude bazén nie na kúpanie, to bude čisto bazén len pre tento tobogán. Takže urobíme ho asi taký. Urobíme okolo cestu. Tak, a mohli by sme to spojiť takto. Jo, teraz som povedal, že to nebude bazén a týpek sa tu ide kúpať. Super. Urobíme ešte tú cestu ku tomuto. A idem slávnostne otvoriť náš prvý väčší tobogán. Teraz je zatvorený, vidíte, že to je close. Ja prídem k nemu. Dám. Tak. Open. A kto bude ten prvý odvážlivec, ktorý sa tu príde zviesť? No to som zvedavý. A idú som dvaja dokonca, kto bude prvý? Poď. Teba si budeme navždy pamätať, kto bude prvý? Carlos! Carlos sa toho nebojí, no poď. A vidíme, že tam spokojne vyšiel, takže to funguje. Nice. Ja ešte tu robím takto cestu, lebo oni prechádzajú cez trávu. Nemajú zvyk, že prechádzajú cez trávu. Ale budeme im tu musieť dať ploty, lebo nechcem mi tu prechádzať cez trávu, to fakt nie. OK, takže tento cieľ na toto video by som mal splnený a urobím nejaký research. Mohol by som research tieto tobogány, jo, tieto budú strašne dobré. Jo, takže tobogán máme hotový a teraz asi idem urobiť tie ploty, jak som hovoril, tak sú tam ploty. Tak máme tu ploty a dnuka by som dal, keďže to je také prázdne úplne. Ja som zistil, že tu máme nejaké props, to sú akože nejaké dekorácie, tak s tým sa určite dnuka trochu pohrám. Dobre, máme tu zatiaľ také provizorné osvetlenie a ja som za... Prečo som za... Komu, jak sa stať dostanem teraz? OK, stačilo skákať. Zatiaľ, hovorím, nie je to finálna verzia, nemal som veľa peňazí, takže som to urobil tak amatérsky, hej, vidíte, že tie svetlá sú tiež tak amatérske, ale vidím, že už nám ten tobogán dosť zarába. Dobre, urobil som to takto zatiaľ a zistil som, že mi tento strelok prechádza, takže toto musí ísť celá preč. Tento strojok máme preč a tu mám vlastne dvere. Dobre, dvere by sme tu mali. Ja tu budem ešte asi vstávať v off-screene, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber. Určite mi môžete napísať do komentárov nejaké nápady, čo by som tu mohol pridať. Vidíte, že môj už má 2 hviezdičky. Wow. A ja sa vám učím zatiaľ. Čau.